Keď pred 3 rokmi predstavila automobilka Mitsubishi koncept nazvaný CX, nejeden návštevník frankfurtského autosalónu sa čudoval, čo taký model robí v susedstve veľkého Pagera, či o trochu subtilnejšieho Outlandera. A hľa, od leta je už v sériovej výrobe s názvom ASX a už teraz sa presviečame, že to bol výstrel do stredu terča. Crossover s takýmito mierami a vpredu s rysmi prúdovej stíhačky, čo je spoločný dizajnový prvok všetkých súčasných modelov značky, je dnes v strede záujmu. Marketingoví stratégovia mali dobré tušenie a našli dieru v segmente, dnes už pomaly nestíha výroba tohto modelu. Hoci má ASX na prvý pohľad miery menšieho brata, má rovnaký rázvor ako Outlander a k tomu zodpovedajú aj priestorové možnosti v interiéri. Sú najväčšie v tejto kategórii. Samotný strih karosérie prezrádza, že ASX nenosí šaty po staršom súrodencovi. Batožinový priestor má už v základe rozmery, ktoré sú tiež najlepšie v triede. A keď potrebujete previesť lyže, nie je problém, len si ich poriadne upevníte. Ešte viac priestoru máte po sklopení zadných operadiel. Pri navrhovaní tohto typu vychádzali dizajnéri a konštruktéri zo zadania, vyplývajúceho zo zmeny základnej filozofie značky. Už sme spomínali marketingovú stratégiu, podľa ktorej sa okrem výroby klasických offroadov viac sústreďujú na osobné automobily a ich rozličné deriváty. Takže aj interiér ASX je síce takmer zhodný s Outlanderom, ale nechýba mu noblesa osobného automobilu strednej triedy. Osobitným prvkom v interiéri je využitie chromovaných líš na okrajoch stredového panela, dverách a okolo prístrojov na stredovom paneli. Klimatizácia je už súčasťou výbavy základnej verzie ASX. Aj predné sedadlá poskytujú dostatok komfortu, veď priestoru je dosť. Už je čas zajazdiť si, ale chvíľu vyčkajte.